Zaujímajú vás témy ako emočná inteligencia, work-life balance, time management, 4-hodinový pracovný týždeň, podnikanie na internete, slobodný životný štýl, minimalizmus a mnohé iné? Toto a ešte o mnoho viac nájdete na mojom videokanáli. Moje meno je Martin Prodaj, som lektor, školiteľ a coach a problematike osobného rozvoja sa venujem viac ako 20 rokov. Verím, že všetko to, čo nájdete v mojich videopríspevkoch, vám môže byť nejakým spôsobom nápomocné. Budem vám veľmi vďačný za vaše komentáre, pripomienky a nápady a možno vaša myšlienka sa objaví aj v nejakom ďalšom mojom videopríspevku. Teším sa na stretnutia s vami, držím vám palce a nech sa vám darí. Majte sa!